Ahojte, ahojte. Vrátili sme sa práve z výpravy, keď sme doniesli Dragnovi jeho stratené brnenie. Vraciame sa do Tusgdalu a prechádzame priamo do trónnej sály. Prepáč, že vyrušujem, tu moja milosť, ale obávam sa, že mám zlé správy. Magické príšery útočia na ľudí po celej krajine. Nikto nevie, odkiaľ sa berú, ale situácia sa začína vyvíjať tak, že z toho môže byť vážny problém. Našťastie mám aj dobré správy. Embed Travelers ponúkli svoju pomoc v boji s monštrami. Očakávam, že to bude dobrá príležitosť privítať nejakých hostí z okolitých krajín a vybrať sa na lov. Čo si o tom myslíš? Tak Embed Travelers sú z nejakých končín plnej močarísk a nízkych kopečkov. Je to v podstate partia rangerov a vyrástli v tomto hustom močaristom lese. Udržiavajú určitý počet táborísk v tom lese a v podstate sú najlepší vodcovia v danej oblasti alebo sprievodcovia. Dobre, takže kto sú tí Embed Travelers? Prečo by ponúkali pomoc? Áno. Takže nachádzajú sa južne od tvojich území, je to nebezpečné miesto, kde sa vyskytuje veľa magických stvorení a oni sú majstri v eliminácii takýchto hrozieb. Nepýtajú veľa, akurát kompenzáciu cestovných nákladov a právo ponechať si trofé. To mi príde celkom dobrá cena. Koho by sme pozvali na polovačku? Potrebujeme nejaké styky nadviazať Itaxom a Mivonom, takže by som pozval niekoho z vnútorného kruhu kráľa Irovetyho a potom nejakých Swordlordov z Mivonu. Audoriovci z Mivonu? Myslel som, že sú z Brevoja. Mivon ovládajú audoriovskí emigranti, ktorí utiekli potom, čo sa chorá odobyvateľ zjavil v Restove s jeho drakmi. A poradil by som príliš im to nepripomínať. A ako vyzerajú vzťahy medzi Mivonom a Pitaxom? No, ako je v River Kingdoms typické, majú nejaké spory, pravidelné potýčky na hraniciach a teda dosť veľa vzájomných problémov, ale nezvyknú po sebe hneď vyskočiť a hlavne nie na neutrálnej pôde. A prečo nepozveme rovno Irovetyho? Pretože by to najskôr zdvorilo odmietol. Pretože ako náhle by položil nohu na tvoju zem, tak by bol v podstate vydaný na tvoju milosť. A ten starý lišiak, zradný, očakáva tiež mazanosť aj u iných. No dobre, vyzerá to ako dobrý nápad, pozvite hosti. Vydám nevyhnutné rozkazy. Výborne. Hunting together with foreign guests not only helps solve the problem of rapidly multiplying magical animals, it also improved our relationships with our neighbors. But little did we know that this innocent fun would be the start of a real catastrophe. Výborne, no a sme v kapitole číslo 3. Prv ako pôjdeme spať, mohli by sme ešte pozrieť, čo tu máme. No tak samozrejme, po doručení predchádzajúcej správy sa nejaká tá štatistika zdvihla, čo poteší. Tuná pán kolega má ešte 7 dní práce, tuná kolega 17, no a mali by sme ísť teda snad na ten lov, ale predtým by sme sa mali ešte vyspať a možno by sme mohli ešte niekomu nejakú úlohu prifariť, napríklad čo sa týka niektorého z tých prekliatí.
Ktoré z nich trvá kratšie vyriešiť? 60 a 45, ale toto je drahšie, čiže budeme musieť kúpiť nejaké build pointy. Ja som za to, aby sme kúpili, máme relatívne dosť peniaz, takých 50 build pointov. A môžeme teda začať riešiť tento problém. Snáď si tým nezarúbeme žiadnu cestu k ničomu. No, inak povedané, snáď nebudeme potrebovať Harima počas 45 dní. A mali by sme, pravdu povediac, povýšiť ekonómiu, lebo momentálne máme na výber ekonómiu, divinity, alebo teda community. Ekonómia je vždy prvoradá, hej? Ale prv ako pôjdeme povyšovať ekonómiu, asi by sme sa mali minimálne vyspať. Neviem, či som to už spomínal, ale je tu taký problém, že keď sa nevyspíte a dáte len posunúť dni, tak síce únava vám zmizne, ale nedoplnia sa vám kúzla, respektíve použité schopnosti. Dá sa povedať, že tie náboje v rôznych artefaktoch. Môžeme ešte pozrieť, čo máme nové, čiže áno, máme ísť tu na do Camelands a máme počkať na reportík, pravdepodobne to bude zase Tristian, typujem, že z Lindsay. Takisto máme počkať, kým sa Dragon dostaví s brnením. A to je vlastne asi všetko. Takže ideme sa vyspať, prečo by sme si k tomu zase nevzali aj tu na našu kamošku. No. Vyspíme sa do ďalšieho dňa. Tipujem, že už to bude naozaj ďalší deň. A tipujem, že v zásade nebude nič nové na stole. Koľko je hodín? Tak to je ešte ten istý deň, výborne, tak nezmeškali sme až tak veľa a naozaj sa nič také strašné nestalo. No, máme na výber snáď také veci, že mohli by sme buď anektovať Camelands, hej, to je možnosť, len samozrejme trvá to 2 týždne. Mohli by sme takisto povýšiť tú ekonómiu, alebo by sme mohli rovno vyraziť na ten lov. Možno to je celkom rozumné, pretože keď sa vrátime z lovu, už možno budeme mať ďalšie správy o tej nákaze. Mali by sme zostaviť teda, keď už tam máme sa zúčastniť nejakého lovu. Mali by sme zostaviť nejaký ten lovecký tím a bude to trošku zložité. My máme dvoch lovcov, Amiri a Ekundaja. A ja si myslím, že obaja by mohli ísť s nami. A potom je otázka, že koho s nimi. No dobre, takže urobme to takto. Amiri ostáva, Ekundajo pribudne. No a určite by sa nám zišiel nejaký liečiteľ. Máme tu na kolegu. A vezmeme, čo ja viem, Lindsay. No, potrebovali by sme niekoho, kto je aký taký tank. Valéria. Ja by som ju nahradil asi Harimom, ktorý je dosť obrnený. Pretože Tristian predsa len nie je z najobrnenejších. A vezmem Lindsay ešte na nejaké to buffovanie a debuffovanie.
Ja by som to možno videl radšej trošku inak, ale žiaľ, nedá sa mi zobrať niekto iný natankovaný dopredu, uvidíte prečo. Ja som to totiž včera kúsok hral. Poďme teda na to. Jamel Visser je vlastne vodca tých Embed Travelers. Šedivejúci chlapík so silnými rukami a ostrým zrakom nás privítal s úklonom. Vaša výsosť, ďakujeme, že ste usporiadali tento lov. Otočil sa k hosťom. Drahí hostia, vítam vás, som Jamel Visser z Embed Forest, z Embedského lesa. Nie som zrovna talentovaný rečník, takže poďme rovno k veci. Toto nie je normálny lov. Namiesto nejakých tých jeleňov a podobne budú našou korisťou oulbery, hydry a viverny. Môžu byť nebezpečné kdekoľvek, ale na týchto miestach sme našli veľmi veľké a proste fakt drsné kusy. A našim cieľom je eliminovať ich prv, ako nájdu nejakú tú cestu, aby mohli škodiť civilom. Aby sme urobili lov zaujímavejších, rozhodli sme sa spojiť ho s určitým prvkom súťaže. Jamel ukázal na zlatom vykladanú truhlicu. Sú tu tri neľútostné monštra. Dúfam, že moji ľudia získajú minimálne dve hlavy, ale ak akákoľvek iná zo skupín donesie dve alebo nebude aj všetky tri trofeje, tak budú odmenení hodnotnou cenou. Takže neváhajte, nebude sa na nikoho čakať. Je každý pripravený? Toto nie je žiadna hra, ľudia umierajú. Prezrime si hosti z Mivonu. Dvaja Swarlord, dve sestry Swarlordky reprezentujú mivonských Haldoriovcov. Ako tak kontrolujú svoje vybavenie, staršia sestra Edna buzeruje mladšiu Juliu. Julia vzdychá a guľa očami, ale neprerušuje ju. Hostia z Pitaxu, Anamede Belvarahová, jedna z najpopulárnejších bardiek v Pitaxe, prišla ako vyslanec kráľa Irovetyho. Vyzerá, že si nedoniesla žiadne lovecké vybavenie. Zaznamenajúc môj pohľad, tak sa hravo usmiala. No to nebude zrovna Octavia potešená, alebo že by. No a toto je ten bod, prečo som doniesol linzy. Ja som sem totiž včera vletel pri takom, že poďme pozrieť, čo sa stane práve z linzy a vyšla mi táto dialogová voľba. Keď som sa potom vrátil s lepšou partiou z hľadiska bojového výkonu, tak mi nevyskočila. Takže tipujem, že otvorí to nejaké zaujímavé voľby. Takže Anamede učila poetiku na akadémii a všetci ju tam balili a polovica, teda všetci chlapi a polovica báb. A vyzerá to, že aj Lindsay, čo je v tej truhle, to zistí víťaz. Nie je žiadna lepšia výhra ako prekvápko. No dobre, tak sme ready. Dobre. No, ešte sa tu pozerajme. Jasil, nemá nič? Nie. Zjavne nič, sluha.
Interesting. A to je tá truhlica. Sluha nevyzerá dobre. Oči má podliaté krvou a celý je nejaký červený. Pri všetkom tom oslavovaní života tu je niekto, kto nám pripomína nevyhnutné. Si v poriadku? Á, to je nič, trochu som prechladol. To prejde. A čo keby si skúšal urobiť srandu z hostí? Napríklad okýchať týchto pompeznych Aldoriovcov. Pokúša sa o smiech, ako si želáte, vaša milosť, budem sa snažiť. Octavia sa pobavila. Želám ti rýchle vyzdravenie. A čo Jamel, má ešte niečo? Hrá sa s malým ďalekohľadom, odtiaľ to veľa nemôžem uvidieť. Želal by som si pripojiť sa k tomu lovu a získať tiež nejaké tie hlavy. Je niečo v neporiadku? Vidím, že nemáte zatiaľ žiadne trofeje. Prehráte, ak sa nebudete ponáhľať. Aha, Octavia. Ho balí? No a teraz čo? Tak vyčítať jej nemá význam. Ja by som pozdvihol obočie. Čo? Nechce? A to je v poriadku. Sme slobodní ľudia, nie? No. Dobre, ako pokračuje lov? To sme už videli. Povedz mi o Embed Travelers. Čo by vás tak mohlo zaujímať? Embedský les je divné miesto aj na pomery riečných kráľovstiev. Preteká mágiou a víly, ktoré tam žijú, veria, že to nie je miesto pre ľudí. Samozrejme, my si myslíme presný opak. Víly, my máme obrov a mamutov, šamľozubých tigrov a nefrafleme. Viete, čo robíme? Požierame ich. Teším sa s tebou aj s tvojim apetítom. Môžem dokončiť? Bojovali sme s nimi postročia, ale musím povedať, že príšery, s ktorými sa tu stretávame, sú nové aj pre nás. A ako prakticky susedia, vidíme ako správnu ponuku pomôcť vám s nimi. Okrem toho, keby vás tie potvory popapkali, Erastil pomôž, môžu sa potom obrátiť proti nám. OK, tak ideme. Šťastný lov. No dobre. Tak, mohli by sme si preusporiadať. Nedá sa svietiť, musí ísť dopredu Harim. Tu na Ekundajo so svojím Havinkom. Lindsay a ja. Mohli by sme to takto zobrať. Nebude to úplne jednoduché. Poďme teda na to. A sme tu, tak čo by sme mohli ako prvé snať sa zneviditeľniť? A začať to tu preskúmavať. A vorgovia, tak určite by sme mali. Tak to nejako. No čo mu dáme? On je pomerne slabý zatiaľ, ale niečo by predsa len mohol. No. Ja by som povedal, hop, toto není ono, toto je to okamžité.
takto nejako Octavia by sa mohla obrniť hlavne. Ešte prváku začne niečo robiť. A Miri, myslím, že bez problémov. Depend on me. I grant you death. Čo by mohla ona? Ten glitter dust sa normálne oplatil. Fúha. A Miri nejako... ostráda... účinnosť. Aj, Olber. Tak poďme na to. Výborne. Bez nejakých väčších následkov dokonca. Tam je niečo. A čo, nie sú z neho zbytky? Čo je to? Niekto použil Eel, aby vyrobil tieto sošky vzdialene pripomínajúce Olberov. Tak fajn. Dobre. Čo ja viem, mohli by sme skúsiť preskúmať týmto smerom. Ja by som ich možno ukryl, lebo nikto nevie, kde a kedy na koho naďabíme. Á, väčší divoký medveď. Tak. Zase by sme to mohli poriešiť tak, že tu na... Všimol som si, že mám nadbytok zvitkov požehnania. Takže môžem využiť aj trpajzlíka na požehnávanie. Ono je to tak, že požehnávanie je veľmi jednoduché a relatívne účinné zlepšenie takticko-technických dát. Tak, no a poďme na to. Čo má? Kyslú hlúposť? A kyslá hlúposť je tiež dobrá, ale možno, že predsa len by bolo lepšie, keby používala normálne kúzla. True Strike je fajn. Tak, a to by mohlo stačiť zatiaľ. Ona má v podstate tú ohnivú kušu, takže to je celkom fajn. A ono ich je tam viac. No. To nebolo až také dobré, ale stále v pohode. Stále jej nevychádzajú tie čeky, to bolo také ťažké. 23 hodiť. Aha, tu je zase niečo.
Čiže je tam výkal o veľkosti vežového štítu? No pekne. Dobre. Ja si myslím, že sa vraciame na, áno, na začiatok vlastne. Čo to tu máme? Čo to tu máme? Ja by som to aj tak spravil, že sa vlastne vrátime na začiatok. Prípadne tu, či niečo nenájdeme. Hej. Vrátime sa na začiatok a išiel by som hore proste. Samozrejme, že pred ďalšou cestou hore by som si mal vyliečiť postavy. No a na liečenie tu máme zase tohoto experta. Akurát, že samozrejme by to chcelo, aby tentokrát použil správne zvitky. Tie zvitky sú žiaľ prvolevelové, takže nemajú nejakú príliš veľkú účinnosť, no 2, tak to je už úplný podpriemer. To už bolo lepšie. Ide mi vlastne o to, aby som z inventáru vybúchal tieto málo účinné kúzla. Teraz je čas na ich použitie, takže... Teda to je strašné. Prečo mu to tak zle padá? Aha, zvieratka máme pošarpané. Tak to už bolo lepšie. Dobre. Ja si myslím, že stále na tom nie sú nejako fantasticky. No to teda nie sú. Takže ešte aj nejaké kúzla by mal použiť. Magritium Turinois. Magritium Turinois. No, ako sme na tom? Stále nič moc? Magritium Turinois. OK. Takže... Aspoň zatiaľ by sme to takto nechali. OK, takže ideme ďalej. Skrieme sa, samozrejme. Ešte by sme mohli trpaslíkovi... pridať... ďalšie zvitky požehnania. Takto nejako, čo je toto? Haste? Mhm. No to zrovna on nemôže použiť, ale... tu na pani kolegyňa môže. Tak. A poďme... Hops, nie on. Všetci, všetci. Tu je nejaký svah dole, tam asi bude nejaká neblahá potvora, by som typol.
Oj, tak moment, tak to musíme takto. Ty. Hejst. Ty. Požehnanie. Tak. A teraz. Samozrejme. Treba do nich začať hasiť. I grant you death. I know what to do. Ouch. Docela zle sú na tom podaktorí, ale to je v pohode, lebo sme aspoň prežili. Grotus awaits us. Nevýhoda Harima je, že jemu to liečenie týmito šlehami až tak nejde. Ako sme na tom? Dá sa povedať, že celkom dobré. Ten hejst sa mi páči, to myslím, že môžeme Octavii pridať. Ale vidím, že zvieratka by potrebovali ešte trošku doriešiť. Takže v rámci riešenia no nemáme tu týchto liečivých kúziel až tak veľa, ale aspoň dačo. Tak to bolo celkom fajn. No a on sám má nejaké lektvary. Ja by som tie neúčinné lektvary dopil ako prvé. Doplníme mu zásoby požehnaní. No a mohli by sme čo? Stiahnuť medvedíky z kože. Aspoň že tak. Koľko tam bola náročnosť? 23. OK. Ideme ďalej, aj keď asi by sme mali. Sa kúsok vrátiť. No, tu sme už hľadali, jasne. Ide o to, že či tam náhodou nie je niečo, na čo treba perception. A asi by sme sa zase mohli začať zakrádať. Aha, čo je tu? Vorg. A keďže je tu vorg, tak zase... Tak, a poďme na to. Oni tam možno budú viacerí. A povýšila nám Octavia. Octavia si zaslúži, samozrejme. Vorgov zvlečieme. Skontrolujeme si samozrejme stavy zvieratiek, tak vidíme, že jeden kus tu je na tom dosť zle. No, tak už by sme mali začať aj šetriť trošku liečivými kúzlami.
Čiže mohla by Amiri niečo vyriešiť? A kto je vlastne na tom tak zle? Havino či... Áno, Havino. Smilodon je na tom celkom slušne, takže Amiri by si mohla svojho pacienta v podstate vyliečiť sama. Vlastne nie, Dog je Ekundajov. No, pekne zadelila, 10 je slušný výkon. Ekundajov žiaľ s tým kúzlením na tom nie je nejako veľmi dobre. Lindsay. Dobre, aspoň tak. No a mohli by sme trošičku postúpiť. Aha, tam je niečo. Čo je to? Niekto použil tento strom na ostrenie pazúrov. A značky od pazúrov sú dvakrát tak vysoko ako moja výška. No výborne. Dobre, ja by som povedal, že teda môžeme ísť povýšiť Oktáviu. Tak jej dáme zase arkánneho Trickstera. No, samozrejme do hlavných vlastností najviac. Perception by sa jej hodila, to je jasné. Aj nejaké tie znalosti. Takže myslím, že to môžeme nechať takto. No a... Čo ďalej? Ja jej skúsim dať, aj keď to možno budem lutovať, Weapon Proficiency. Pardon, Weapon Focus na lúč. No a čo sa týka kúziel, tak Obsidian Flow. To je dokonca z jej vlastnej školy. A okrem toho ešte... Okrem toho ešte ovláda evokáciu, tak niečo evokačné. Napríklad taký kontrolovaný fireball. Fajn. Samozrejme, že by sme mohli jej to zapísať aj do spellbooku, aj keď samozrejme nezíska to, kým sa nevyspí. Čiže prejdeme... Spellbook a dopíšeme veci. Obsidian Flow a dva kontrolované firebally. A samozrejme môžeme ju začať učiť aj so zvitkou. Aha. Vlčko je na tom relatívne zle. Tak pardon, to nie je vlčko, to je Havino. Tak ešte Havina by sme mali dať trošku do poriadku. Čiže... Aspoň takto. No, môžeme sa schovať a pomaly sa pobrať ďalej. Aha, bylinky. Ja by som sa začal pomaličky zakrádať. Nič nevidíme. Aha. Thank you.
Výborne. No a poďme ďalej. Aha, Aldory, ovky. Čo to tam je? Aj. Takže okamžite takto, okamžite, ak ich chceme zachrániť, tak takto. Oh, sorry, was lost in thought. Dobre. Že by takto? I'm open to your orders. I grant you death. Here I am. See? Prežili. Tento súboj vôbec nie je taký jednoduchý, ako to vyzerá. Takže jedna Aldoriová. Potom, čo sa pozreli obe sestry na seba s úšklapkom, tak nám poďakovala za záchranu životov. Takmer vás to zabilo. A to preto, lebo niekto šťastne a spokojne napadne kopu drakov hojimi rukami, len čo dostane šancu. Áno? A nebolo to náhodou preto, lebo niekto z nás strávil viac času behom do kuchyne pre koláče na miesto tréningu? Ako je mimo ne? Ako obvykle totálny bordel. Pokiaľ môžem povedať, tak predstavitelia prevoju museli usúdiť, že štátne väznice sú mrhanie prostriedkami, pretože ich kriminálnici utekajú do našej krajiny po tuctoch. A Galt posiela špionov a provokatérov do našej krajiny bez toho, aby sa čo len tvárili, že tak nerobia. Aby sa snažili niečo skryť. No a ďalšie problémy sú na hranici s Pitaxom. Takže viete, business as usual. Na druhej strane a tej lepšej, náš strýko porazil starého pokladníka v súboji, takže momentálne je pokladníkom on. Ha, Milon by bol rajom pre bardov. Súboje sú tu na bežnom poriadku a samozrejme víťazí chcú piesne o svojich víťazstvách. Takže bardi si ich pripravujú tucty dopredu a potom tam iba doplňa správne meno. Čiže v Mivone sa úradníci a oficiálni predstavitelia obsadzujú na základe súbojov. Volá sa to meritokracia. Každý môže dostať vysokú pozíciu, ak sa dokáže brániť v čestnom súboji. Hej, takže je tam široká praktika. A hovoria, že ich šermiári sú z toho dôvodu vlastne neporaziteľní. Súboje, neľútostné hry so smrťou, kde hráči stavia ich život, aby uspokojili svoje, nazvime to, že ambície. To je toho šermovanie so šparadlami. Zábava pre prachatých mešťanov. V skutočnom boji všetky vaše postoje a finty nestoja za nič. Ako som vás videl bojovať s Olberom, tak mimonskí swordlordi nie sú veľa lepší od našich kuchárov. Nechcete nejaké lekcie? Keby sme neboli vaši hostia, tak by som sa okamžite dožadoval satisfakcie. Tu
A hneď. Dobre, bol to blbý žart. Čau. Tak, tak. No, sú nejaké husté. V každom prípade. A dobre sa naťahujú. Dobre. OK. Takže poďme. Takto. Fajn. Takže máme za sebou nejaký taký pokrok. No, počkali sme si, kým vyprchajú kúzla a pokračujeme ďalej. Čo to má? Aha. All according to plan. Asi by sme zase mohli. Schovať sa trošku. Aha. Že by sme skúsili našu... No síce moment, ona asi nemá namemurované žiadne fireboly. No to teda nemá. Čo je toto? Aha. No dobre, takže... Zase. A môžeme ísť na to tak, že... Octaviu trošku odsunieme. A začneme, že... Pardon. Ale to by som ešte nechal, to nie je také kritické. Takto. Takto. Samozrejme, takto. Možno aj nejaký mind control by sa dal použiť. A čo by mohol on? A to je jedno. Let yourself open. Yes, lost. This won't kill me. Wow. A zvieratka prežili. Dobre. Amir je nejaká poslabšia o tých čekoch momentálne. Well, sorry, was lost in thought. OK. No a mohol by ešte skúsiť nejaké... No, energy rozhodne nebude potrebovať. Tak. Magritium Turinos. Magritium Turinos.
Výborné. No a Miri môže tiež ešte použiť nejaké svoje schopnosti. Magritium Turinus. Aj keď asi nie som celkom presvedčený o tom, že toto bolo reálne účinné. Moment, však môžeme pozrieť. No, sú na tom relatívne zle. Ale uvidíme, že ako dopadneme. Aha, tam niekto je. Mohol by mať nejaké liečivé srandy. Nemá. Iha. Hydra je taká silná a veľká. Vzývajte Lamaštu. Prinesieme potravu Hydre. Hydra rada papá. Lamaštu bude potešený. Nezrie ťa Hydra? Môže. Hydra je veľká a strašná. No to teda je. Iha, tuším, utekajú. No dobre, takže mohli by sme... Je to blbé, lebo Hydry sú jedovaté a Harim nemá namemorované, ako by som to povedal, odjedovatenie. Takže asi by sme sa mali pre istotu aj začať znovu zakrádať. A rozhodne by som sa popozeral po celej oblasti. Aha, čo je tu? Malé ľudské figurky uctievajúce Hydru boli neumelo vyškrapkané do tohoto kameňa. No, tak Hydra to je celkom výzva, pravdu povediac. To môže aj zle dopadnúť miestami. Aha. Giant Fly Trap. To horí. A túto naša kamarátka má Fireball. Zatiaľ čo náš ďalší kamarát má samozrejme ďalšie požehnanie. Cannot hide from me. I always survive. No to dúfame, že survivne, len ó, to sa oplatilo. Dobre, ja by som povedal takto, že čisto len preto, aby sme vedeli, či sme niečo nepodcenili. No a samozrejme teraz to ju dá do poriadku. Ona má nejaké zvitky, ale ja mám obavu, že predsa len v Harimových rukách by boli lepšie. Hm.
A ešte tu má aj toto. Takže harím. Patience. Jedno zvieratko. Druhé zvieratko. A Miri. To až tak nepomohlo. A nemá ešte lektvary? Má. A ešte by mohla jeden dať. Ops, nikam nechoď. Čiže zase by sme sa mohli odplížiť možno trošku ďalej. Aha, tu je nejaký systém korienkov. Ó, a liečivý lektvoš, takže zase by sme mohli liečivé lektvary trošinku prerozdeliť. Tu sú. No, v každom prípade... musíme dať jej, lebo ona je... by som povedal, že prvá na rane. No a nech sa teda nachliape tých najmenej účinných. Že dva životy. Tak, ale aspoň dačo. Mohli by sme sa zase schovať. Ouč, tak toto je ešte horšie. Takže, tu na pán kolega. Zase príde na jeho. Finty. Dobre. Čo je toto? Á, to je nič. Takže v každom prípade by mohla niečo takéto. Opäť fascinácia. Keep your eyes open. Nowhere to run. Who will prevail? Does it matter? Your strength wasted. Výborne. Myslím, že... á, Havino je nejaký... čo to má za stav? Stinking Cloud, aha. To má nejaké blbé účinky. Ale dostal sa z toho, paráda. I'm not afraid. Aha, ďalšia. Hydra. You deserved it. Repent. No, čo by sme mohli? Také to dačo? Výborne. Výborne. Super. Asi by sme zase sa mali pekne pozbierať a skryť, lebo podľa môjho skromného názoru tu ešte budú nejaké prekvápka.
Aha. Aha, to je zjavne z hora. Potešilo. Tu sme už asi boli, áno, tu sme už boli. Stále mám pocit, že ešte tu bude nejaký problém. Aha, čo je tu? Čakal ja hlava s tromi očami na primitívnej kresbe na kamienku. In due time. Viverna. All according to plan. Oops. Opäť fascináciu použiť. Aha, tá už o všetko došla. To je trošku zlé. Tam sú až dve také. Povedal by som, že toto bolo dosť draho vykúpené. Tri primálne hydry. Aha, tu sme boli. A čo je toto tu? Tu je nejaký vozík, alebo čo? Á, nejaký predmet, takže vozík. Goblini boli roztrhaní na kusy obrovskými pazúrmi. Ich škaredé malé ksichty ukazujú strach. Á, liečivé čosi. Pilinky. A čo je tu? Dobre. Osobne nie som presvedčený, že by nám táto prechádzka niečo príliš dala. Follow my lead. Áno, tu sme už boli. Vráťme sa sem. Najhoršie na tomto je, že sme vyčerpaní s prostriedkou celkom zaujímavým spôsobom. Ale nemáme si príliš kde oddychnúť ani nič podobné. A pravdu povediac, naháňame sa tu jak takí barani.
to je táborisko, tak tam asi nebude nič zaujímavé. Pôjdeme potom ich pozrieť. No moment, tam môže byť aj ďalší prepad. Ale teda keďže sme na tom takto, tak by sme samozrejme mohli... ...zasa doliečiť. No najdôležitejšie je doliečiť zvieratka, čiže ktoré zvieratko je na tom najhoršie? Havino. No to až tak nepomohlo. Toto pomohlo celkom dosť. A ja by som sa zase pekne schoval. Vrátil by som mu nejaké tie požehnania, že zo 2, zo 3, zo 4. A aj nejaké tie liečivé srandy. A mohli by sme sa ísť pozrieť ďalej. Aha, čo je to tu? Jedlý mach. Áno, áno. Presne tak mne to príde, že oni proste sa robia, že kvázi lovia. Ale skutočnosť, že je taká, že nelovia, len sa tam proste robia si besedku, ako by povedala jedna moja kamoška známa pod menom Loren. Á, Viverna. Takže, jak by sme mohli Vivernu odprásknuť? No, môžeme použiť napríklad Battering Blast. Môžeme použiť samozrejme Fascináciu. Tu na pán kolega môže toto. A Ekundajo so mnou. To už je iná liga. We will be victorious. Taya, ti, go. Výborne. Ale ďalšia. No ty si hlavne daj lektvár. Ty daj fascináciu. Strieľaj. A ja si strelím. A povedzme... Scorching Ray, keď už máš... I didn't even break a sweat. Výborne. Takže čo to tu máme? Ťažko povedať, komu patrili tieto kosti, či človeku alebo zvieraťu, alebo ich roztrhané mohutnými čelusťami. Fajn. You see that? Kde je? Čo je? Aha. Done and done. To vyzerá na koniec mapy, čo je len dobré. Dragov symbol. In due time. That is not far. No
No dobré, to znamená, že tu dole sme vlastne boli a teraz by sme mohli tú roklinu pekne obísť a tým sa nám v mape ohraničí, že čo nás ešte čaká. Dúfam, že žiadne pochybné prekvapka už moc nebudú. Aha, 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 jedlý mach, dobre. Čiže tu sa dalo výjsť hore. To je celkom dobre vedieť, ale teraz nám je to už vlastne viac menej zbytočné. Čo je to? Čo si škriabalo chrbát o strom? A takmer ho vyvrátil s koreňou. Á. Čo má lamaš tu s vývernou? Pekne. No dobre, čo keby sme to urobili tak, že sa proste schováme? Dobre. Alebo nie Battering Blast, ale... Ale napríklad... Takto. I know what to do. No a samozrejme takto. Face me if you dare. So tired. No výborne. No a toto asi tiež by nás mohlo zaujímať. Aj, aj. Dire Bear. Tak, čo zase by mohla? Octavia, aj ja. A áno, fascinovať by mohla. I am true. Ona je už úplne mimo. Dobre, poďme na to. No dobre. As it should be. Tri medvedíky. Dve košky. Sa celkom oplatilo. Len asi zvieratka na tom sú zle. No to teda sú. Toto. Roztrhané kožené brnenie a pošva lacného meča ležia medzi kostiami. All according to plan. Tu sme v podstate už asi... Áno. Tu je Macko.
dobre, to znamená, že by sme mali podľa môjho názoru nájsť asi nejakú cestu. To vyzerá, že niekde tuto hore vlastne. Hej. In due time. Nie som si istý, že tam chcem ísť nevyliečený. Takže urobíme, čo sa dá. Poďme to teda skúsiť doraziť s ohľadom na tie naše úboho oklieštené zdroje. All according to plan. Vyzerá to, že tu nie je nič. Ale možno by sme sa mali schovať. Stále nič. Tu je ešte nejaká skalná hrana, alebo čo? To nebolo také najhoršejšie. Vorg. Tak moment. No, ako nám ich pekne všetkých označilo. Dobre, takže takto. Takto. No, ďalej. Mali by sme si ešte šetriť veci. Tak ona je úplne zle na tom. To niečo stálo. No dobre. In due time. Asi by sme sa zase mali schovať. Aha. And Lindsay was called for. Applause, please. Výborne. No kde je jedna pasca, tam ich môže byť viac. Ešte by mohla trochu pomôcť okoliu. No a ktoré zvieratko je na tom horšie? Zase havino. Aspoň takto. Aha.
Aha, to sú Embed Travelers, takže tam sa asi tak ľahko nezapojíme. Hej, nemám možnosť ovládať. Dobrý. Hej, presne, super job. Čiže môžem im ešte zobrať tú hlavu? Nie, to im nechám. Na nešťastie sme na to zvyknutí. Naša krajina nám dáva... Nedáva na výber. Každý týždeň je tam nejaká tá hladná príšera, s ktorou treba... porobiť poriadok. Je to také všade? Je tu vôbec nejaké miesto, kde môžu ľudia žiť bez strachu? To si ešte nič nevidel, pokiaľ si nebol na severe. Videl by si mamuta? To je niečo o rozmere kopca. Chlpy ako lesy a kly také dlhé, že na každý z nich môžeš naraziť jeden celý kmeň. Haha. No dobre. Šťastný lov. Toto tu proste zneškodníme. Zase Lindsay. Nech povýši baba. OK. Mne sa to tu celkom... Hops. Mne sa to tu celkom nepáči a to z toho dôvodu, že podľa mňa tu ešte niečo bude. Tak čo? Ja mám taký neurčitý pocit, že sa tu ešte bude konať nejaké blbé prekvápko. No poďme ďalej pokračovať. Ešte by sme mohli využiť tu na pani slečny zostávajúce liečivé kúzla. Vidím, že už naozaj toho príliš nie je. Dobre. Yes, I'm still here. Hops, fly trap. Tak, to musíme. Time's not waiting. Dostatočne. Anything is possible. Strašným spôsobom. Vymyslieť. No, bude stačiť, keď tentokrát tomu nadelí. Depend on me. I grant you death. Focus on the goal. Hej, ideme na to. So, go. Let yourself open. This won't... I'll survive. I always survive. Super, takže máme to za sebou. A dúfam, že to je fakt už všetko. Lebo moje zdroje absolútne skončili. Čiže tu je okraj mapy.
Tu by nemalo byť nič, ale tu sme ešte videli nejaké vhodné veci. What's that? No a s týmto si môže ísť poradiť Lindsay. Anything else? Výborne. All according to plan. Aha, tu je ešte dačo. Na pasce to nevyzerá, ale na zámky veru, hej. Recept. Super. Dobre, vyzerá to, že sme skončili. No Amir je v jednom stave samozrejme, takže ak by sme mali po ceste ešte nejaký súboj, tak by to nedopadlo dobre. Ideme pozrieť tých Spitaxu. Aha, ešte okolo. Ale naozaj, ak ešte niekto má nejaké liečivé kúzla, tak ich pravdepodobne použijeme. Len kto by ešte mohol? That is not a je tu niečo ďalej. Aha, je. Vorgovia, sakriš. Ready for anything? Tak, to je docela čo povedať. Čiže ešte môžeme dostať na Benjo strašným spôsobom. Oh, sorry. Was lost in thought. A kde má zlý zvitok, aha. Tak to. Just letting the ink dry. Cannot hide from me. Here. No a je to docela tu na pani slečne. Done with waiting. Super. Takže sme povýšili až traja, čo je super. A ideme sa teda ešte pozrieť ďalej a to už je koniec. As it should be. Tak snáď ešte sem dolu. A môžeme skočiť za tými Spitaxu na kus reči. Povyšovať budeme neskôr. No a ideme sa venovať tu na hosťom Spitaxu, aj keď ešte ma tak napadlo, že tu sme nedošli nakoniec tej Rímsy, tak poďme ešte tam. Treba občas čekovať mapu, aby ste nezabudli preskúmať nejaké
stratené kúty, kde môže byť niečo zaujímavé. Hlavne v takých lokáciách, kde sa napríklad už nedá vrátiť. No len to sú väčšinou tie náhodné stretnutia a tam som zase, myslím, že za celú hru ešte vôbec nič nenašiel. Takže sem by sa asi vrátiť dalo, ale keď už sme tu, tak aby sme nestrácali čas inokedy. What's that? Aha, no tak dobre, že sme sa sem vrátili. To je výborné. A dobre, takže už len tu máme nejaký loot, ale o tom vieme, takže to nám automaticky dá a sem sa vlastne nedá dostať. Takže poďme znovu k tým pitakským lovcom. A strávime s nimi teda nejaký čas. Ja si myslím, že oni sa na ten lov vlastne vykašľali, že ako rekreácia a živánka a pokec a tak ďalej a lebo vlastne sme ich nestretli v akcii. Tie zvyšné týmy dva sme v akcii stretli, Mivon a Embed Travelers, ale pitaksky, tí tam mali za sebou tých vorgov a nič ako bufet, pohoda. Takže ja si myslím, že treba hovoriť priamo s Anamede Belavarahovou, keďže je to pomenovaná postava. No, jasne. Takže tam majú besedku. Vítajte pri našom stole, Lady Belavarahová. Asi si ma nepamätáte, učili ste ma poetiku na akadémii a musím povedať, že ste úžasná. Lindsay stratila reč a Anamede sa neobťažovala odpovedať. Ako ide lov? Výborne, slnko je teplúčké, víno silné, dobrá spoločnosť, nemôžeme si ani len predstaviť lepší lov. Harim protestuje, že ľudia umierajú od magickej choroby, monštrá sa túlajú po krajine a oni si tam popíjajú, no že to zrovna jemu trhá žily. Ako sa má králi Rovety? Má sa výborne. Posiela vám pozdraví. Len ho nejaké urgentné záležitosti zdržali od osobnej účasti, ale dúfa, že sa osobne stretnete v blízkej budúcnosti. No, vyzerá, že si tu bufetíte, nemáte záujem o lov? Prečo by sme mali... No dobre, vzhľadom na to, že vlastne máme celú mapu vyčistenú, tak môžeme hodiť relax. Takže action bola dobrá, je jasné, prečo Anamede je taká populárna. No a po pár hodinách sa vybrali na cestu späť. Ja by som povedal, že my vlastne môžeme ísť preč tiež. Aha, to už sme predsa vylovili. No a môžeme ísť priamo rovno za nosom do tej loveckej chaty, kde sa vlastne lov zrejme ukončí. Hej. Čo s Kasilom? Treba niečo? Nie? Tak s Jamelom? Á, dve trofeje. No hej, už vlastne môžeme ukončiť ten lov, lebo tretiu majú oni a viac tam toho už fakt asi nebolo. Ako si viedli hostia z Mivonu? No, horko ťažko prežili. Embed Travelers ulovili jednu potvoru a pitaxáci veveričku. Takže kto vyhral? My. Super. Čo sa to deje? Pomôcť.
Výborne. Takže zjavne... Počúvaj, ty volofón. Ty by si mal tie svoje požehnania mať naskladnené vo veľkom počte, lebo nikdy nevieš, kedy ich bude treba. No a čo taká Lindsay? Lindsay by mohla Amiri boostnúť. No a tu na naša pani kolegyňa by sa samozrejme mohla odbaviť strelou. To je strašné. To sa všetky monštra budú zjavovať takýmto spôsobom, že vlastne vyskočilo z neho. Vlastne ako alien. Ak sa to dozvie verejnosť, tak nastane panika. Držal by som tento incident v tajnosti a začal vyšetrovanie a keď nadíde čas, tak ťa informujem o výsledkoch. No, toto je trošku otázne. MacGyverovská proste odpoveď je táto, tak skúsime MacGyvera. Asi s tým nie je celkom v pohode. OK. No a myslím, že sa môžeme... Moment. Kľúčové osoby nezájem. Takže myslím, že sa môžeme vrátiť domov. Domov to znamená rovno do trónnej sály. A asi prvotná úloha v trónnej sále bude sa vyspať, pokiaľ nebude nejaký event samozrejme. Aj keď asi ťažko. Čiže máme 7 hodín ráno. Jasne, navládnutie času dosť, tak skrátime si cestu do spálne s Octaviou, ako obvykle. Jo. Vyspíme sa do ružova. A pokračovanie na budúce.